Dávajte teraz pozor, lebo toto je naozaj pecka. Aplikácia, ktorú používajú naši žiaci a učitelia pre zápis digitálnych poznámok do myšlienkových máp, obsahuje zaujímavú funkciu. Potom, ako učiteľ na hodine definuje tematický celok a témy, ktoré bude so žiakmi rozvíjať, môže stlačiť magické tlačidlo s hviezdičkami. ChatGPT, ktorý je do aplikácie pripojený, navrhne vetvenie digitálnych poznámok. Automaticky a v slovenčine. Získané informácie doplnia žiaci o ďalšie poznatky zo zdrojov určených učiteľom. Potom spolu informácie posúdia a vyhodnotia. Spoločné poznámky upravia a doplnia o videá a obrázky. Učiteľ určí, akú časť tohoto objavného procesu vykoná ako prípravu na hodinu a čo nechá pre časť, do ktorej zapojí žiakov. Asi neexistuje veľa predmetov na strednej škole, pri ktorých by sa táto funkcia nedala využiť. Od slovenčiny cez angličtinu, matematiku, fyziku, chémiu, občiansku náuku, dejepis, odborné predmety a veľa ďalších. Aj takéto možnosti sa vám otvoria, ak budete študovať na našej škole.